Lucky block. Lucky block. Chowajcie działki. Nie, Los nie, Lucky nie, Blocks. nie widzę. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Bear ma... Lucky block. Lucky block. Lucky block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky To Blocks. są kubowcietki. I mi mają otworzyć. Najważniejsze. Dobra, nie może. Dobra, niech on nie mamy. Co nie? Jaki? Tak? No to już to słabe. Black hole mi spadł. Sami zabudą na jednu vec, že nie to nemôžu písať. To je taká kravina. Oni sa pripojí na vás, budeme tam traja. Čo? Tak traja, budú viac mutácie. Máme to. Fakt? Tak to sa pripojím, aby sme mali čo najviac mutácie. Čo? Mám sa pripojiť? Na čo? Tak keď vyčekáme. Ja som už to svojil. Vlad, bude moje alebo tvoj? Počíka, to je na mutáciu aspoň. Áno. Takto pilóny ja nemám tak. Čo sa stalo? Na jednom páse zlazu nejdu. Čo? Mne sa tu buglo, že som mám 3 pásy. Dobre, kupuj. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comer. ¡Oh, no viene! Ahora está llorando. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comer locito. Ahora está llorando. Miau. Miau, miau. Miau, miau. On sa spamuje! Mi gatito. On sa spamuje! Mi gatito! Spamuje sa gatito! Gatito! Keď mutáciu, please!
mega bohater. Se comió la carne, se comió el pescado, se comió todito. Poznam taki... Pobrecito, alguien le ha pegado por comelón. Pan Girafa takiego... celestre. Pobrecito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, A to miau. jest Ay, mi gatito, dla miau, twoja miał. Miał. Głosem Donatello? Michał. Michał. Mi gatito, mi gatito. Tak mu daj blok? Girafa celestre. Tak mu dał blok. Jak pójdzie na mój. Daj rekord. Stack for hitting a nev rekord. Stack dał zase rekord. To jest fakt. A sami prosimy, aby ho pochętny mi gatito. Gatito. Nebude, už to viem. Moment! A toto je toto je náš event. O čom to je toto? Myslím, ale tento, vieš, ten sú henty. Kalkuláča, to je taký. Tak o čom je gatito? No to je lepší, ten je ostomilejší. To ako karáčo, je to. No ne, Strašne. Čo sa aj keby som ho dal do plusky? Jaké percenta? Mám mutáciu ešte aj. Že to doplnilo. Docela dobre. Na to, že to je také slabé. Nevedel. A to ma sám čo stihnú, lebo to bude asi nie ani. To asi bude rozdelené na PAL 2 a tak. Takže PAL 2 ide teraz.